Pozdravím vás všetkých, milí mladí priatelia, aj vás, milé rodiny, všetkých, ktorí nás sledujete. V tomto čase, keď sa nemôžeme fyzicky stretávať na nejakých stretnutiach a začali sme tieto stretnutie robiť online, tak sme sa rozhodli, ako bratia a sestry, vás pozvať na jeden taký projekt, každodenné stretnutie s Božím slovom a nejakú myšlienku dve do dňa pre vás všetkých. Takže toto vám chceme ponúknuť ako náš ďalší taký príspevok, keď už využívate tieto technológie, aby sa aj do tohto priestoru dostalo Božie slovo. Tak sa na vás všetkých znova veľmi tešíme.